jednou z aktuálnych tém oddelenia vnútornej správy v tomto období je úprava cestných komunikácií po zimnej údržbe, čo spočíva teda vyzametanie posypového materiálu. V tom sa už blížime teda k dokončeniu v rámci aj mestských častí. Ďalej sa venujeme v tomto období koseniu mesta a koseniu trávnatých porastov, ako aj strihaniu prerastajúcich kríkov a stromov na dopravné komunikácie. Vyhovujeme mnohým požiadavkám občanov aj mimo harmonogram. Venujeme sa v súčasnom období aj zmene a úprave harmonogramu odvozu smetí, nakoľko nie je dostatočne pružný a nevyhovuje požiadavkám občanov. Dúfame, že dojde k uspokojeniu a k náprave v najbližšom čase. Oddelenie vnútornej správy zabezpečilo aj výsadbu letničkových záhonov a kvetináčov, ktoré sú umiestnené v mestských častiach. Takisto doplnenie niektorých výsadieb predošlých a ich úprave. Žiadame občanov takouto cestou, aby zbytočne nepoškodzovali tento majetok a tieto výsadby, nakoľko slúžia všetkým občanom a skrášľujú mesto. Pri vandalizme by som chcel upozorniť aj na ostatné verejné priestranstvá. Detské ihriska, kde dochádza k zbytočnému poškodzovaniu a k zbytočnému zvyšovaniu nákladov údržieb mestských častí a mestského majetku. Za mesto Žarnovica by som vás chcela pozvať na tieto podujatia. Mesto Žarnovica v spolupráci s organizáciou Juventa, Slovenský inštitút mládeže, pozýva mladých ľudí, pracovníkov s mládežou, dobrovoľníkov v oblasti práce s mládežou, zástupcov samospráv z okolia Žarnovice a všetkých, ktorí majú záujem spraviť niečo pre seba alebo pre svojich priateľov na informačný deň o príležitostiach a možnostiach podpory práce s mládežou. Informačné stretnutie sa bude konať v utorok, 22. mája o 15. hodine v priestoroch sály Kultúrneho domu v Žarnovici. Všetci ste srdečne vítaní. Ďalším podujatím je podujatie, ktoré je už tradičné a pozýva vás na miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Žarnovica, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestský úrad Žarnovica, Centrum voľného času Žarnovica a tiež starosta obce Voznica. A týmto podujatím sú rybárske preteky detí, ktoré sa uskutočňujú každoročne pri príležitosti MDD. Takisto sa uskutočne aj tento rok v piatok 1. júna na Vozníckom rybníku. Prezentácia bude v mieste konania podujatia v čase od 14. hodiny do 14. hodiny 30. minúty. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, pričom prvá je pre deti od 6 do 9 rokov a druhá pre deti od 10 do 15 rokov. Štartovné sa neplatí. Traja najlepší v oboch kategóriách budú ocenení medailami a piati aj vetnými cenami. Ocenený bude aj najväčší úlovok, a to cenou starostu obce, a odmenený bude aj súťažiaci s najväčším počtom ulovených rýb. To však nie je k MDD všetko, čo sme si pre deti pripravili. Takou najväčšou oslavou bude oslava v sobotu 2.6. na detskom verejnom ihrisku na sídlisku. Od 10.30 budú detičky počuť čarovný zvon, to k nám príde divadlo Clipperton. Zoznámia sa s chlapcom, ktorý chaos všetko zmení, a teda je riadne popletený, a preto ho všetci volajú Polepetko. Nové tanečné kroky, hry, súťaže, šikovné ručky v tvorivých dielňach, malovanie na tvár či skákanie na nafukovacích hradoch. Toto všetko si budú môcť deti v sobotu vyskúšať. To však nie je všetko. Ďalej je pripravené aj detské dopravné ihrisko, ukážky práce príslušníkov policajného zboru, prezentácia BRS klubu Žarnovica a taktiež tanečného krúžku z Centra voľného času. A na záver skvelého dňa si budú môcť deti zatancovať a zaspievať s domácou detskou skupinou Limetka. A možno príde aj kúzelník. Podujatie Mesto deťom pre vás pripravilo mesto Žarnovica v spolupráci s Mestským mládežníckym parlamentom, s organizáciou Laura Združenie mladých Stredisko Žarnovica, Centrom voľného času a Základnou umeleckou školou. Takže sa tešíme na vás.
Na začiatku by som sa ešte rád vrátil k úspechom našich žiakov výtvarného odboru, a to konkrétne Samuel Slávik získal prvé miesto v tretej kategórii vo fotografii na umeleckej súťaži TUK, Talent umenie Kunšt, ktorá sa konala na strednej súkromnej umeleckej škole v Odruši Hamre. A Jessica Vnenčáková takisto na tejto súťaži získala prvé miesto v prvej kategórii, a to bol návrh, vlastne to bol návrh umeleckého predmetu. Takže ešte raz aj touto cestou im srdečne gratulujem, aj takisto ich vyučujúcim učiteľom tam výtvarného odboru gratulujem. No a takisto Dominika Végová, žiačka výtvarného odboru, získala druhé miesto na výtvarnej súťaži, ktorá sa konala na základnej umeleckej škole v Brusne. Gratulujeme takisto. A teraz tým akciám, ktoré máme. No, chcem pripomenúť, že stále beží výtvarná výstava našich absolventov 4. ročníka prvej časti výtvarného odboru, to sú tí menší. A táto výstava sa koná v knižnici tu v Žarnovici v kultúrnom dome až do polovice júna, takže nech sa páči, prídete sa pozrieť na diela našich žiakov. Zároveň bude absolventský koncert prvej časti našich žiakov, teda 4. ročníka prvej časti základného štúdia v hudobnom odbore, a tento koncert sa bude konať 25. 5. v máji, teraz tento týždeň, vo štvrtok, a to bude o 16:00 v sále základnej umeleckej školy tu v Žarnovici. Ďalej by som chcel pripomenúť, že prijímacie skúšky do základnej umeleckej školy pre školský rok 2018-2019 sa budú konať v utorok 5.6. a v stredu 6.6. a to od 13:00 do 17:00. Prijímacie skúšky robíme do všetkých odborov. Jediné, čo k tomu treba, je vyplniť elektronickú prihlášku, ktorú nájdete na stránke mesta v oznamoch alebo na stránke základnej umeleckej školy v Žarnovici. Tu treba vyplniť, vytlačiť, podpísať a potom prísť spolu s rodičom, teda žiak s rodičom alebo rodič so žiakom príde na tieto talentové skúšky, kde vás vyskúšame a uvidíme, že či máte talent a či ho môžete rozvíjať na našej základnej umeleckej škole. Nech sa páči, prídete v utorok 5.6. a stredu 6.6. No a ešte jednu akciu máme. 1. júna na Deň detí robíme výchovný koncert pre deti materskej škôlky, a ten by sa mal konať o 9.30. Chcela by som vás poinformovať o posledných aktivitách okresného charakteru, ktoré naše zariadenie bude organizovať do konca mesiaca mája. 21. mája o 9. hodine v základnej umeleckej škole na Novej Bani sa bude konať okresné kolo Slávik Slovenska 2018. Je to okresná súťaž v speve ľudovej piesne. 29. mája na atletickom ihrisku v základnej škole na ulici Fráňa Krála v Žarnovici budeme organizovať okresné kolo v atletike chlapcov a dievčat základných škôl nášho okresu. A posledná súťaž, ktorá nás čaká, je v sobotu 2. júna, a to sú regionálne majstrovstvá v karate, ktoré sa uskutočnia na strednej odbornej škole v Žarnovici. Takisto v tento deň pripravuje mesto Žarnovica podujatie Mesto deťom, kde takisto v popoludnejších hodinách vystúpia členovia našich zaujímavých útvarov, a to spolok extrémnych športov a moderný tanec dievčatá. Chcela by som vás ešte touto cestou poinformovať s mesačným predstihom pri plánovaní dovolenky, aby ste si vedeli zariadiť. Naše zariadenie bude organizovať v mesiaci júl denný tábor, a to 2. a 3. júlový týždeň. V mesiaci august z technických príčin denné tábory organizovať nebudeme.
Bližšie informácie ohľadom letnej činnosti nášho zariadenia sa dozviete buď osobne, telefonicky, alebo prostredníctvom mailu a takisto cez plagát, ktorý určite bude vysielať televízia Panorama a takisto aj bude zverejnený na stránke mesta Žarnovici. A samozrejme v júnovom monitore vás budem bližšie informovať o podujatiach, ktoré plánujeme cez tento denný tábor uskutočniť. Ďakujem za pozornosť. Mestu Žarnovica bol doručený oznam od okresného úradu v Žiari nad Hronom, odboru pozemkového a lesného, pracovisko Žarnovica o hlavne starostlivosti o pozemky. Okresný úrad Žiari nad Hronom, pozemkový a lesný odbor ako príslušný orgán štátnej správy na úseku ochrany poľnohospodárskej pôdy vyzýva všetkých vlastníkov, nájomcov, správcov pozemkov, aby si udržiavali svoje poľnohospodárske, ale aj nepoľnohospodárske pozemky v nezaburinenom stave pravidelným, dôsledným a predovšetkým časným odstraňovaním burín, aby nedošlo ich šíreniu na okolité pozemky. Zaburinenie pozemkov ohrozuje jednak ekologickú stabilitu územia a následne poškodzuje a degraduje poľnohospodársku pôdu a sťažuje jej obhospodarovanie. Okresný úrad, pozemkový a lesný odbor bude plnenie tejto povinnosti počas celej doby vegetačného obdobia dôsledne kontrolovať a v prípade zistenia zaburinenia poľnohospodárskeho alebo nepoľnohospodárskeho pozemku môže dokonca uložiť aj pokutu fyzickej osobe v mysle zákona o ochrane a využívaní poľnohospodárskej pôdy až do výšky 330 eur a právnickej osobe alebo fyzickej osobe podnikateľovi v mysle zákona do výšky až 33 200 eur. Správny orgán na úseku ochrany poľnohospodárskej pôdy v tomto roku bude kontrolovať plnenie tieto povinnosti, ako som už spomínala, počas celého vegetačného obdobia. Preto si teda dovolujem vyzvať všetkých vlastníkov a správcov, aby sa o svoje pozemky starali a pravidelným odstraňovaním burín zabraňovali ich šíreniu na okolité pozemky. V súvislosti s tým by som chcela vyzvať aj vlastníkov kríkov alebo stromov, ktorí konáre zasahujú do miestnej komunikácie alebo do chodníkov, aby si zabezpečili odstránenie týchto konárov a kríkov a stromov, aby neprekážali vlastne vchodcom alebo autám.